Čaute, moje meno je Majka a mám nahlas mikrofón, tak si ho trošku dám nižšie, je hlas v pohode. No, tak vítajte aj z mojej strany. Veľmi sa teším, že nás Ľubo pred pár týždňami oslovil s touto možnosťou organizovať tento event. Pre tých z vás, ktorí nás možno nepoznáte alebo počujete startupy, respektíve Campus prvýkrát, tak je len v krátkej vete. My takýchto eventov robíme strašne veľa a našim cieľom v podstate je to, aby sa startupy medzi sebou stretávali, aby sa ľudia, ktorí možno startupové prostredie až tak dôverne nepoznajú, aby ho postupne spoznávali, aby spoznávali zároveň aj inšpiratívne príbehy podnikateľov a podnikateliek, ktoré možno budú motivovať aj daný audience k ďalšiemu podnikaniu. No a teraz vlastne, čo nás dnes čaká? Čakajú nás tiež inšpiratívne podnikateľské príbehy, čiže preto nám aj dávalo zmysel sa na tomto evente spoločne podieľať. A ten vlastne prvý podnikateľský príbeh, ktorý nás čaká, je od Mareka Mrázika, ktorý je teda founderom viacerých spoločností, firiem, startupov. Jeden by mohol povedať. Konkrétne je to Contentino Alfred agentúra Triad a povie nám v krátkosti v podstate taký talk od nápadu cez startup až po úspešnú globálnu firmu. A hneď na úvod vás teda motivujem, alebo pekne po slovensky encourageujem do toho, aby ste si po prípade spísali nejaké otázky a potom ako Marek skončí, aby ste ich položili. Slajdo nemáme, chceme aj takýmto spôsobom motivovať taký ten, viete, networking, takže kľudne len packu hore na konci a vám potom prinesiem mikrofón a môžete sa kľudne Mareka priamo spýtať a rozviť diskusiu. Takže týmto Mareka vítam na stage. Za potlesku samozrejme. Ďakujem. Tak. Dobre, ďakujem. V prvom rade som strašne rád, že tu môžem byť, že mi vlastne Pali Berník dal túto možnosť, pretože to, čo budem dneska rozprávať, tak to som vlastne ešte nemal možnosť rozprávať nikde a naposledy som rozprával príbeh, ako vznikal Triad pred 10 rokmi, keď to ešte bolo zaujímavé pre našich kolegov. A odtedy sme sa o 10 rokov posunuli, takže to bola veľmi dobrá príležitosť. Čiže to bude trošku premiéra. A zároveň chcem robiť reklamu, tu došli 3 krásne voľné miesta pre tých, ktorí stoja vzadu a nechám ja sa s kľudom prídite. Keďže ja som človek za reklamy, tak som si prezentáciu urobil včera do 1 v noci, čiže ju predvedím druhýkrát. A keby som ho prvý dlhý, naznačte mi, dobre? A preto sa budem trošku aj pozerať na slajdy. Ďakujem pekne. My sme pred 19 rokmi spolu s mojím kamarátom Jarom Zackom založili reklamnú agentúru a medzičasom sme sa rozrastli na celkom veľkú, peknú skupinu firiem. Je nás dokopy asi 150, máme asi 6 firiem, 9 miliónov revenue a nefungujeme na Slovensku, veľa z tých firiem má globálny footprint. Teraz to vyzerá tak, máme 2 reklamné agentúry v Prahe a v Bratislave a máme konzultačnú marketingovú firmu, ktorá radí firmám ešte predtým, než potrebujú reklamu, či ju naozaj potrebujú. Máme IT firmu Brackets, ktorá to celé organizuje, na ktorú som veľmi hrdý. A popri tom sa nám podarilo urobiť aj nejaké produkty, Alfred a Contentino. A čo sa týka tých servisných firiem, tak snažíme sa pokrývať ten celý ekosystém, že ešte pred reklamou, reklama a spájať to aj s technológiami. A čo sa týka toho, ako sme sa dostali, kde sme, tak je to fakt, že krok po kroku. Teraz keď 19 rokov, za 19 rokov to vyzerá ako overnight success, ale v realite to bolo každý mesiac úplne iná struggle story, o ktorú sa s vami veľmi rád podelím. Tá timeline bola taká, že v 2005 sme boli wannabe reklamná agentúra, potom sme boli naozajstná reklamná agentúra, potom sme sa vieš na vlne digitálu, potom sme sa snažili byť medzinárodní, a Prahou hlavne, potom sme začali robiť produkty a zakladať ďalšie firmy a potom sme zažili aj koronu a skončíme aj tam, kde sme teraz. Toto je taký úplný úvod, o tomto by sa dalo rozprávať príbehy veľmi dlho a každý, kto začínal firmu, tak má tento obrázok a vie, aké to bolo úplne na začiatku. A to, čo bolo to spätne, keď sa na to pozerám, tak sme boli brutálne cool, pretože sme boli poprvé technologicky savvy, reklamná agentúra, nikto z nás nemá v realite skúsenosti z reklamy, iba Jaro Zacko
bol pol roka stážista vo Victorov Varnet, takže to bola celá naša skúsenosť. Ale boli sme remote, lebo sme sedeli doma a nemali boli kancelárie, pobli tam jeden študovaný matris a používali sme Skype, ktorý bol vtedy moderný. A začali sme používať CDčka, čo teraz vyzerá ako úplne anku, ale v tom čase iné reklamné agentúry chodili na prezentácie s clusterboardami, čo boli vytlačené veľké pekné obrázky. A teraz sa to volá digitál, ale my sme vtedy robili web stránky a strašne by chceli byť reklamná agentúra, aj my sa tak volali, ale vlastne sme boli web stránková firma. To nám trvalo 3 roky minimálne skončiť matfis a vtedy naši kamaráti, my sme riešili, kde zohnať biznis, naši kamaráti riešili, že kde kúpiť lacné pivo a keď oni sa konečne dostali ku klientom, tak my sme sa konečne dostali tiež ku klientom samozrejme a boli naozaj reklamná agentúra a zrazu mali reálnych klientov, ešte nie úplne veľmi známych, ale popri tom, jak sme robili tie reklamné kampane a pre rôznych klientov, tak sme napríklad skúšali aj robiť knihy pre Galériu mesta Bratislavy alebo výstavy pre Slovenské národné múzeum. Normálne vtedy prišiel Digitalk z Prahy, ktorý doniesol brutálne cenné múmie a dali nám, že chlapci, podstate nám tú výstavu, máte na to mesiac. A samozrejme, že sme to dali, ten klient vtedy bol taký, že aha, ja som čakal, že to nedáte, však väčšinou to trvalo mesiac dlhšie, než stúpi dodávateľ a nie je to na tej kvalite. A plus tam bolo treba riešiť kadejaké technologické veci s alarmami, aby tie cenné veci nikde neušli. A to boli tie prvé roky, ale počas toho celého sme sa do každého projektu snažili nejakým spôsobom dať aj nejakú technologickú vec, práve preto sme boli s technologickou DNA. A čiže napríklad, a veľa vecí sme si robili sami, čiže napríklad miesto používania WordPressu, ktorý už vtedy prišiel outdated a zlý, stále mi príde rovnaký, stále sa 20 rokov dnesko na trhu a veľa ľudí ich miluje. A tak sme mali vlastné CMS-ko, ktoré vtedy programoval napríklad Aluperdi, ktorý bol jeden z našich prvých programátorov, myslím, že tretí alebo druhý a hlavne ako keby asi 6. zamestnanec ever. A potom prišla vlna digitálu, ktorá nám veľmi pomohla, pretože konečne sa nám podarilo byť naozaj reklamnou agentúrou, lebo konečne ľudia začali potrebovať tie webstránkové firmy, pretože prišiel Facebook, kto sa v tom digitálne vyznal, tí, ktorí robia digitálne veci. Takže úprimne teraz poviem, že veľmi nám pomohla Zaragoza, pretože my sme to vedeli robiť a Mišo Pastier o tom vedel brutálne dobre rozprávať a on dostával tie joby, ktoré my sme strašne chceli. No my však, ale my to vieme, dokonca aj lepšie to vieme ako oni. A vtedy sme pochopili, že musíme byť viacej vidieť a veľmi nám to pomohlo sa s nimi normálne, že pretekať, neviem, možno 10 rokov a odporúčam to úplne každému, kto je jednotka na trhu, tak podľa mňa, že mať nejakú konkurenciu, s ktorou sa predbiehate, nie je nič lepšie ako sa challengeovať, lebo človek sa oveľa rýchlejšie posúva a rastie. A počas toho celého rastu sme začali mať potrebu aj priestor a peniaze zarobené reinvestovať do toho, aby sme si vyrábali vlastné túly. Nebol tam nejaký biznisový nápad, že poďme ich predávať a zarábať na nich. Hlavne sme ich robili preto, aby nám pomohli, ale pri každom jednom z nich sme chceli nejakým spôsobom, proste, že možno z toho bude nejaký produkt, ktorý by sa mohol predávať online a bol by z toho pasívny income. A to vedia hlavne tí, ktorí robia v reklame, čím sa chce vrátiť k tomu, že kto z vás niekedy v živote robil v reklame? Môžete prosím ruku hore. Výborne. Kto z vás je technológia, programátor? Kto z vás má vlastnú firmu? Výborne. Iba som si chcel tak ako, že všetkú teplotu, že vlastne komu hovorím. No, reklama je specifická tým, že je to brutálne náročné, vedieť klientov, ktorí vás v kuse tendrujú, v kuse challengeujú, tam v princípe stálo strašne málo peňazí, potom je to jeden z tých dôvodov, prečo reklamné agentúry vyrábajú svoje vlastné túly, lebo sa chcú vlastne z tej reklamy posunúť preč. A toto je náš toolset aj dneska, veľa z tých túlov sme robili pred, neviem, možno 15 rokmi. A niekedy som mal pocit, pamätajte si, keď prišiel iPhone, druhá verzia, tak Steve Jobs robil prezentáciu, také pekné video, že there's an app for that. A there's an app for that. Tak podľa mňa niekedy som mal pocit, že v triade to bolo, že there's a tool for that. A keď myslím tooly, tak máme, že reálne to bolo, že vlastný taskovací systém, lebo všetky, ktoré boli vonku, mi prišli komplikované. A vlastný návod, ktorý na začiatku bol iba PDF a potom prerastol, takže správame si ako keby nejaký vlastný toolik. Dneska by som použil Notion, tej Notion nebol,
ale hlavne to vyzerá pekne, stále ešte používame a je urobený, sú tam také tie vychytávočky, ktoré podľa mňa ľudia oceňujú, čiže napríklad keď vznikne nový článok, ktorý dostanú notifikáciu lenky ľudia, ktorých sa týka. A to je vlastný trackovací nástroj na hodiny, ktorý opäť Reactive programoval Paolo Perdič v roku 2008, si myslím, a ten sme prvý chceli predávať, aj sa nám to podarilo, pretože sme ho hneď konkurenčnej agentúre, ktorí ho milovali a používali ho ešte 8 rokov potom, čo my sme ho vyhodili. Takže museli sme ho pre nich supportovať. Myslím si, že akože je taký outdated, ale ešte pred 3 rokmi ho používali. Systém, ktorý je, voláme služby, službovač. Všetky vlastne naše interné aplikácie voláme vtipne divným menom OVAČ, čiže službovač je tá vec, kde keď si kúpite niekde doménu, ktorá expiruje o rok, tak na to by ste nezabudli predĺžiť, čo býva veľký prúser, keď klientovi nezaplatíte tých 7 € za doménu, tak, a to sa nám párkrát stalo a museli sme platiť veľké peniaze, aby sme ju kúpili späť, takže vyriešime to toolom. Ale oveľa aj na banálnejšie veci, napríklad miesto Dropboxu použijeme vlastný share space, kde si uploadujeme veci a potom máme možnosť, keď sa to stiahne, si dať vlastnú reklamu, aby klienti vedeli, čo je u nás nové. Alebo obedovač, opäť ovač, strašne vtipný nástroj, ktorý mi každý deň pošle mail, ak nemám na zatiaľ objednaný obed. A šetrí sekretárka 1,5 hodiny denne, ktorá obiehala ľudí a pýtala sa, čo si dá dneska. A zrušiť, aha, teba home office, tým máš dovolenku, celé automatizované. Až po napríklad dierabač petičiek, aby všetky boli rovnaké a pekné. Úplne najviac mám rád kreativitu technologickú, ktorá sa volá hesielko za hesielko. Tí, ktorí vedia. A to je totiž to, že veľa z tých služieb, ktoré máme aj Google napríklad, tak niekedy treba robiť SMS overovanie, a vy všetci volajú chudáke sekretárke, že prosím ťa, prepošli mi to heslo. A toto je, že síce za secure firewallom, ale tým pádom, že hoci aké hesielko príde na jej telefón, tak presne tu sa nám zobrazí. There's a tool for that. No. A potom sme začali mať možnosť byť medzinárodný. Pani časovo. Pridal. A išli sme do Prahy. Praha bola super. Kým slovenský triad rástol brutálne, to je tá modernčiavka, a ono to tak teraz nevyzerá s tým českým triadom, ale to je 100% medziročný rast. A v Prahe sme začali traja 1 rok, 10. druhý rok, 43. rok, 84. rok. A brutálne prerastal slovenský triad. Bol to super success, vyzeral to ako nekonečný rast. Potom samozrejme prišiel silný pád, asi o 50% dole. Ale hlavne sme sa naučili, popri tom, že stále sme asi každá reklamná agentúra zo Slovenska skúšala ich do Čech, úplne každá. Myslím, že poslední, ktoré tam ešte sú. Všetci ostatní pozatvárajú tie pobočky, niektorí po roku, niektorí po 5, niektorí po 10. A my sme sa potom naučili, že expanzia na ďalší trh do novej pobočky je, že dvojnásobné revenue, čo je super. Niekoľkonásobne viacej problémov. Tie čísla sú úplne vymyslené, iba som chcel vizualizovať, že ak sa naše veci majú. A to je to ďaleko, kde vidíte, tam iná kultúra a tak ďalej, že stále to dosť veľa energie. A chvíľku sme rozmýšľali otvoriť pobočku aj v Budapešti, lebo sme tam mali celkom veľkého klienta. Presne kvôli tomuto sme si povedali, že to asi nie je úplne cesta a začali sme rozmýšľať iným spôsobom. Že by sme mohli expandovať do šírky, miesto toho, aby sme expandovali geograficky a spravili sme content teamom. Moja otázka je, že či niekto tuší, čo majú spoločné tieto 4 známe firmy. To je Fernet Bully? Áno, nie. Áno, možno. Majú sa spojené aj to, čo má kontaktívnou stafinou, Booster, UX Tweak, Head Ranking. Toto sú tooly, ktoré vznikli pre reklamných agentúr. Úplne všetky. A ešte ďaleko viacej, čiže GPT im povedal ďalších Unbound, Salesforce, Pipedrive, že brutálne veľa. Ak neboli vyrobené v reklamných agentúrach, tak ich vyrobili ľudia, ktorí robili v reklamných agentúrach. A to mám napríklad spoločne s Peťou Pukovovičovou, ktorá to bude prezentovať, že my sme vlastne, že obidvaja z reklamy, boli sme riaditeľi agentúr v čase, keď vznikala ADMA, Asociácia digitálnych marketingových agentúr, dvaja sme písali stanovy, takže veľmi dobre to viem, že nejakým spôsobom mám pocit, že reklama je brutálne spojená s technológiami a s nástrojmi. Mám pocit, že agentúry majú proste tie túly niekde DNA a radi ich vytvárajú. Opäť sa vracam k tomuto, že Content nebol náš prvý túl, ktorý sme chceli predávať, aj sme takým nejaký predávali, ale vždy sme niekde narazili. A keď sme ale Content spravili, tak sme to spravili v prvom rade na to, by šetril nám čas a všetky ostatné túly úprimne boli drahé.
a komplikované. Takže preto sme si spravili, že malý, tajný nástroj, ktorý budeme použiť my s našimi klientami a potom povedať, že chceme niečo predávať, toto vyzerá ako hotové a akože má to ten potenciál, tak my to začali predávať, lenže v realite my nezačali ten trh hudšudu po 5 rokov na trhu, Pate bol 4 roky na trhu, čiže trh existoval a zároveň sme v prvom roku, a to je prvý taký learning, čo sa týka produktov, mali problém, že narazilo priorita interného toolu, ktorý chcú predávať na klientské projekty, pretože klienti vždy mali prednosť, pretože nechce ich mať nespokojiť. A až v momente, keď sme to úplne totálne oddelili a dali, že tento developer je full-time na content management a tento človek je full-time na content, ktorý ho predáva, tak až vtedy to začalo fungovať, to bol Bož. A myslím si, že zo startupovej slovenskej bublinky je veľmi známy. A skúšal som si spomenúť, čo sú podobné tie veci, ktoré mali vplyv na to, že sa Contentino podarilo take-offnúť. Inak prepáčte za anglické slova. Ďalšia vec, ktorá je veľmi známa v reklame, že mieša sa slovenčine s angličtinou do divného paškrivu. Som toho guilty. Šikovný nebol to Bohuž, programátor Ivan Hanák, Juraj Zamborský a Hanka Nováková, ktorá ešte stále v Contentine je. Prvá vec. Druhá vec bolo to, že fakt, že jednoduchý tool a tým pádom sa jednoducho predával a samozrejme bol aj dosť lacný. A mali sme product market fit, to je tá vec, ktorú všetci startupisti hľadajú a nikto nevie, jak vyzerá, presne jak tínedžeri prvej skúsenosti. A čo sme sa neuvedomovali, sme presne videli, čo tí klienti potrebujú, my sme mali ten vlastný pay. Čiže toto veľmi dobre funguje. Neskôr sa dozvieme, že prečo to je veľmi potrebné, pretože niekedy sa nám to podarilo aj nekreknúť. A čo sme si tiež neuvedomovali, že brutálne rastúci hlavný trh, ktorý celý trh samozrejme rastie, a keď rastie trh, tak rastiete aj vy. A mali sme klientský network, dokonca niektorých z našich triadovských klientov platili za ten tool a platili si za feature, ktoré sme do neho urobili, čo bolo veľmi dôležité aj kvôli financiám, ale aj kvôli tomu, že sme vedeli, čo vlastne klienti naozaj potrebujú. Mali sme programátorov, to je úplne necessary vec, keď ich niekto chce robiť akýkoľvek produkt a nemá programátorov, tak sa to len nepohne, viete, že mal drekec. Mali sme marketing capability, čo sme si tiež neuvedomovali, že bolo treba, PPCčka, tak tam vedľa bol človek, ktorý bol PPCčka, potrebuje grafiku na niečo. Tam vedľa bol človek, že zrazu máte proste, že normálne, že všetky capability, ktoré potrebuje veľká korporácia a máte ich normálne in-house a môžete si ich nakladkať po 3% grafika a 7% projektáka a podobne. A posledná vec, ja som sa tomu naozaj venoval, keď sme si začínali, ale videl som tým a stalo ma to dosť veľa času a energie a preto je ďalšia publika toho, že tá firma, z ktorej sa spin-off Rachel by mala byť dostatočne funkčná, aby sa ten founder, ktorý ten startup robí, vedel venovať tomu startupu a nemusel sa vrácať do operativity firmy, že presne v tým programátormi, že až keď to oddelili, to funguje. Čiže také nejaké learningy za mňa sú fungujúca hodnotná agentúra, presne kvôli tomu, aby také agentúry boli, som založil Alfreda, full focus, aj kapacitný, ale aj finančný, lebo práve to stojí peniaze, keď chcete mať toho programátora na full time alebo programátorov na full time na jeden produkt, tak proste oni stoja peniaze a stojí to peniaze, hej. Aj napríklad nebyť v agentúre, že pravdepodobne tá majiteľská firma, z ktorej branchujete spin-off, sa bude jedať o trošku horšie, ako keby ste sa jej venovali full focus. Super. Mali sme Contentino podobne 5-6 rokov a mali sme takú situáciu, že slovenský triad vlastne český triad a český triad a slovenský triad vlastne na polovicu Contentino, pritom vznikalo Brekec, kde je vlastne 25% pali per dík, stíham pani, neboj sa, ďakujem. A keď vám to nepríde ako mes, tak tým ľuďom, ktorí mi to hovorí, hlavne na procurement toho marketingovým riaditeľom, mi to prišlo brutálny mes, hlavne, že no počkejte, takže český triad, keď je 80, tak oni sú keď dcera vaša, ty máte 40 ľudí na Slovensku, ale to je česká firma. OK. Tak sme pochopili, že by sme mali asi nejakým spôsobom upratať veci. Prvá z tých vecí upratanie bolo, keď som predbehol, že ten mes vznikol aj tým, že vznikali po triade viaceré firmy, napríklad Brekec, ktoré s nami založil Pali, ktoré rástlo a tiež to bolo oportunita, ktorú sme videli, že aha, toto sú nejaké technologické projekty, ktoré sa nehodia do triadu, ktoré nie sú síce trošku prepojené na reklamu, ale je to proste čistá technológia. A
byť príliš široká agentúra a proste robiť všetko od televízneho spotu až po internet banking, tak žiadny klient vám neuverí, že ten internet banking bude dostatočne bezpečný a že ten televízny spot bude dostatočne kreatívny. Čiže to bol dôvod, prečo sme branchli Brackets a bol to veľmi dobrý krok. A rovnako sme urobili marketingovú poradenskú firmu, pretože keď klientovi hovoríte, my vám poradíme, či potrebujete reklamu a viete, že ste na tej straničke, ktorý sa strašne teší na to, že zarobí na tej kampani, tak to tiež nie je úplne uveriteľné. Tak ja toto sme potrebovali oddeliť. Ale vznikol nám taký trošku, že neštruktúrovaný neporiadok, ktorý som povedal, a ten sme upratovali. A chvíľku nám trvalo upratať tieto veci. Keď náhodou máte viac do tej firmy, veľa okolo sa tým zamyslieť, má to kadejaké pozitívne dôsledky, nakoniec aj daňové. Ale hlavne viete proste povedať, že ktorá firma vlastní ktorú firmu, a tým pádom sme potrebovali nejaký názov. A keďže sme nechceli volať sa, že holding, alebo group, alebo hocičo, čo znie strašne nekreatívne, tak sme si povedali, že skupina sa dá povedať aj band a vlastne všetci hráme na hudobný nástroj, tak sme nazvali David Band, kde je to miesto, odkiaľ celé vzniklo, kde všetci traja s Jarom a Martinom Ploskom bývame. Stage 7, to je predposledný, je, že nie úplne všetko sa podarilo. Na tie veci, ktoré sa nepodarili, ja často zabúdam, ale to bolo dobrá príležitosť sa k tým vrátiť. Prišla pandémia a ja strašne rád surfujem na obdobie príležitosti, že má príležitosť IT firma. A nakoniec veľa z nich sa podarilo, tak má taký pocit, že všetko sa musí podariť. A toto je úplná tutovka. A opäť, viete, čo máme tieto dva projekty spoločné? Aha, sorry, toto tu nemalo byť. Ne? Že áno, to je to, čo máme spoločné. Neviete o nich nič. Ne? Vznikli pandémii a keď teraz porovnáme tie zelené faječky pri Contentíne a tieto faječky tu, tak vyzeráme úplne amatér, to sme robili pred 3 rokmi a fakt som si myslel, že to bude dobre. A mali sme síce ešte plných zapálených ľudí, napríklad sme zobrali Makáča od Koňu, ktorý bol to produkt, ktorý má pomôcť menučkárňam prežiť pandémiu a zároveň urobiť konkurenciu wall-to bistro. OK, mali sme insidera z trhu od Koňu, ale nemali sme úplne dostatočne dobrý tím. Ten produkt bol jednoduchý a lacný, to je pravda, ale neboli sme celová skupina. Nerozumeli sme tomu. Tí ľudia riešili, tí prevádzkári úplne iné problémy a vôbec my vám to dáme zadarmo. Oni sa neozývali. A pritom pomaly krachovali. Čiže nemali sme ani rastujúci, ani hladný trh, nemali sme klientský network a nemusíme ďalej proste, že... Ale v tom čase, keď som to robil, to vyzeralo všetko ako dávam to zmysel okrime. A to je moja taká ďalšia vec, že veľakrát niečo aj vyzerá, že to dáva zmysel a späť človek vidí, že nie úplne. Môj learning bol, keby som sa tomu venoval viacej v tom čase, ja som na tom mal 10-15% kapacity, tak by som asi uvidel skorej, než spravili by sme na to taký počet peniazí a som možno skôr zistili, že vlastne to nemá zmysel. Možno keby som sa bol stretol s nejakou restauráciou osobne a neposielal tam človeka, ktorému verím, že mi niečo hovorí. Takže learning je one thing at a time, tohto som strašne veľmi guilty, prepáčte za tie angličtiny. Posledná story, moja obľúbená. 4-5 rokov dozadu som si povedal, že OK, Contentíno funguje, všetky firmy sú odozdané, všetky sú riadené riaditeľmi, som v board level pozícii, kde sa snažím viesť tých riaditeľov, viesť tie firmy a ide to vlastne všetko fajn. Mal som taký sen urobiť aplikáciu, ktorá spraví z reklamnej agentúry dobre namazaný stroj, pretože to je to, čo sa snažím robiť vo všetkých veciach, proste, že vylepšovať a optimalizovať tie veci, konec pracovať v Contentíne, to je jedno. A dobrá správa je, že skoro sme narazili, ale má to úspešný koniec. Je to Alfred, je to project management a finance reporting pre reklamné agentúry. Sú túly, ktoré sú všeobecné, ako Asana, Monday, hocičo projektové túly, ktoré reklamné agentúry používajú. A tieto vôbec nevedia robiť s financiami. A potom sú nástroje pre reklamné agentúry, ktoré sú robené účtovníkmi a finančnými riaditeľmi, ktoré zvládajú tie financie, nezvládajú project management a kreatívci nenávidia, pretože finanční riaditeľia sú v pohode doslovným účtovným softverom, majú radi tabulky, majú radi pravidlá, kreatívci a úplne na opačnej strane nenávidia pravidlá, nenávidia tabulky, majú radi prázdne papier kreativitu. V strede medzi nimi je chudák account manager,
ktorý okrem toho, aby riešil tieto dve svety, ešte tam má klienta, projekty, všetko musí dobre dopadnúť a vlastne zodpovednosť za všetko. Takže som si povedal, že toto je vec, ktorá ma baví a viem si asi predstaviť to vyriešiť. Okrem iného sme vyriešili 7 dielčích problémov u nás, 7 dielčími tu u nás v riade, tak som si povedal, že ich zlepíme dokopy. Mám tam video a aby som vás... Your ad agency CEO job might look like this. Stop chasing the balls with Alfred.io and get full control over budgeting, project management, team capacity, expenses and billing, all in one tool. With Alfred.io, you get your work and finances in one place in real time, including third-party expense like production costs and media, so you can catch every budget overrun soon enough and see which client is profitable. But the real magic is in automations. When any creative ends his work, his time is automatically tracked. You can in real time spot who's buried in work and who can handle more and replan your team. Created for joy. Alfred.io automations are a great help for account managers and project planners. When creating a budget for a new project, Alfred.io pulls up error-free cost estimates based on your past projects. And with just click of a button, your budget turns into a project plan. This and many other features gives you total control of your agency. Try it for yourself. Start your free trial today at alfred.io. To je super, stihol som sa napýtať. Podarilo sa nám spojiť viacero toolov, ktoré máme v prípade do jedného nového nástroja. Inými slovami, my sme využili tie skúsenosti z toho, čo mali vyvinuté a poprosili sme Brackets, aby pre nás naprogramovali Alfred na novo. Máme pekná špecifikácia, 85 strán, celé premyslené, je to super. A tam začína moja rollercoaster story. Opäť robím s týmto, to je náš checklist samozný. Máme Mateja Pechotu, ktorý je bezpredmetný človek, mama účtovníčka, robot stýrať accounta, vyzna sa do všetkého, super projekťák, volá sa Pechota, to znamená, že čo mu dáte, to urobí a ide po kroku. A bývalý profesionálny lyžiar, proste presný človek, ktorý už s tým človekom zakladal tie startup. Čak zapálili ľuďaček, jednoduchý produkt nie je, ale však nemusí byť každý produkt jednoduchý, pretože je vec, že ten komplexný nástroj, ktorý nahradí všetky nástroje v reklamnej agentúre. A zároveň je veľká výhoda, že keď ho už teraz nasadíte, tak tá agentúra sa ho nezbaví, znamená, že veľmi nízka pravdepodobnosť, že ho toho klienta prídete. Mali sme trafenie a product market fit, aj rastúci trh nie je úplne taký hladný ako social media, aj sme mali klientov, aj všetky ostatné veci. No, a toto je náš rollercoaster hore-dole. Oranžová znamená, zelená je super, červená, to je na ďalšom slide, je prúser. Čiže za 60 000 a 6 mesiacov máme hotové, 100-stranová špecifikácia, čiže 80 ideme do toho, celé super. Predáme klienti, naši konkurenti, že oni také tiež potrebujú, že oni potom si toho predplatia. Wow, to je super. Oveľa ľahšie som vydal tých 60 od mojich spoločníkov. Zrazu na 200 000 a už meškáme 3 mesiace. Už sa v triede pýtajú, že kedy to bude. OK, ale našťastie všetko sa podarilo. Zo 6 meškaní sme spustili tu, ideme to predávať. Aha, ale agentúry potrebujú nejaké feature, ktoré v triade sa nepoužívajú. Čiže ja som si myslel, že to vlastne bude fungovať všetkým agentúram, ale oni sú úplne rovnaké, iba trošku iné. Každý, kto robil produkt, ma veľmi dobre chápe, ale to sa dá vyriešiť. Pridáme programátorov, vyrobí sa capability, ideme znova, predávame najväčším konkurentom Vatsulík Effectivity Model, lebo na Slovensku tie najväčšie agentúry, aj malé, aj veľké, že konkurenti nám dávajú ich finančné dáta do nášho systému, že ja tam mám prístup, ale že do systému, ktorý vznikol v konkurenčnej agentúre, že to je brutál. Takže z toho som totálne nadšený, ale začali sa znova míňať peniaze, pretože to stálo veľa peniazy predávať tie funkcie, ale s tým príbehom, že pozrite sa, že naši konkurenti sú tam a ideme hore, predávame, získali angel investment, ktorý nám pomohol, že poďme super, ideme ďalej. A v tom čase sme mali spálených niekoľko 100 vlastných tisíc, príšerných špecifikovaných a prišli sme k ďalšiemu zábehu, že konečne máme investíciu, ideme predávať do zahraničia. Tam sme objednali sales agentúru z Čiech, ktorá začala cold outreach, pretože takýto tu nepredáte marketingom, to je proste, že normálne je to sú od 500 do 1500 eur mesačný, aby to má na to platiť, to sa robí úplne inak. Po 3 mesiacoch
0 klientov, dokonca ani že 2-3 konverzácie možno. Ale však na Slovensku to predávame, tým agentúram to skáči, oni sú to nadšené. Kde je problém? Asi je zlý salesak. Dobre, druhého salesaka, ktorý je zaručene dobrý po referencii. Po 3 mesiacoch to isté, tretí salesak, po 3 mesiacoch to isté. A to nie je, skúsil som to isté, to bolo vždy trošku iné, že ale títo telefonujú, ale títo to robia tak a tak ďalej. No som mal pocit, že už títo ma zachránia a nezachránili. Ale našťastie počas toho celého to bol jeden veľký klient na Slovensku, nemenovaná skupina reklamných agentúr, 150 ľudí, že to je úplne brutálny deal, nadšení sú z toho, páči sa im to nás stále fuelovalo tou istotou, že to je veľmi dobrý produkt, až máme product marketing. A vyhrali sme ho, asi hovorím, že to je deal breaker, normálne, že zahraničné to pomôže komunikačne. 35% ročného predajného plánu v jednom deale. Klient schválený, 4 mesiace onboardujeme celý fokus tam, prvý mesiac používa, a volá mi Pecho, Marek, sme povedali, že odchádzajú, lebo ešte nezošli sa vtešli toho dlhu predtým. Alebo je tam chýbajú veci, ktoré si oni neuvedomili, že ich potrebujú, až keď to začali reálne používať. Aha, chápem, a viem, a ešte plánujeme urobiť, ale asi nie do mesiaca. A tak napriek tomu, že sme za 3 dni spravili mesačnú prácu, stále si povedali, že radšej sa vracajú. A investori boli strašne supportívni a plakajú, no povedz si, že chápem, stále sa a stojíme za tebou, zvládnite to. Takže no, že Viber veľký klient, Viber polka práce, nefunkčný sales, si tam a vlastne nevieš čo. A popri tom ideme ďalej, skúšame, čo sa dá, asi pochopíme, a teraz to bude strašne vtipne znieť zo strany človeka, ktorý robí reklamnú agentúru, že asi potrebujeme aj marketing. A teraz som na to počul strašne dobrý príklad je, že keď chcete po salesákovi, aby predával, to je, keď chcete po niekomu, ktorý má zastreliť tie kačky, čo sa strieľal na kačky. No ale keď to žiadne kačky nie sú a nemáte marketing, ktorý ich navoláva na to pole, tak on nemá do čoho streliť. Takže, tak asi potrebujeme robiť ten marketing, tak sme začali robiť marketing, lenže ono to trvá. Takže sme sa dostali do situácie, že sme mali pred sebou 5 mesiacov fungovania a že no way sme mali šancu to stihnúť, nainvestovaných 1 000 000 peňazí a hlava smutku. Tak sme urobili to, čo sa robí v každom startupe, ľudia išli na polovicu, ja si zrušil plat a išli sme, že kým dovtedy sme robili veľa, tak sme išli robiť ešte viacej, pretože že ideme tu do tým 7 statočných zachrániť ten produkt a to bol môj posledných 12 mesiacov života. Ja som vždy robil normálne, že do 5, že 9 až 5 a už 10 rokov som nerobil dlhšie, posledný rok som robil 12 hodín denne, keď deti zaspali, tak som išiel započítať, písať marketingové texty. Ale strašne sa z toho teším, pretože kamarát mi povedal, kamarát VC investor, ktorý nám ponúkal miesto angel investície peniaze a povedal, že neberte si angel investíciu, ale poďte aj s nami, zohnete pre revenue viacej peniazy, neboj sa, spáliš to, ani nevieš ako, budú ti chýbať. No pravdu. Ale zároveň potom, keď som v tom tých službách, tak mi povedal Marek, že zákon zachovania energie. Daj túto energiu, ono to zafunguje, iba musíš čakať. Takže makali, dobrá správa je, keďže to budú vykonať, že zafungovalo, ideme ďalej, normálne začali predávať. Marketing začal fungovať a ľudia začali chápať, začali nás pomaličky ako v západe za agentúry kupovať. A potom si zase, akože my máme zábehy typu, že my máme predsa Contentino, to bola jedna z mojich vecí, na ktorú som sa spoliehal, že tam je 2000 agentúr, ktoré sú presne naša cieľová skupina. Že keď iba 10% z toho by to kúpilo, tak sme závodov. No lenže to nie je až tak jednoduché zistil a možno to je 1%, pretože reklamné agentúry, oni pociťujú ten problém, ale odložia to o 3 mesiace, pretože to majú veľa. A toto je vec, ktorú sa snažíme stále kreknúť, väčšinu nekreknúť, ale niekto zdal sme nápadný takýto sales a akým spôsobom presvedčiť klienta, ktorý vie, že by si mal šetriť nad dôchodom, ale radšej sa ide robiť do mesta, pretože to má krátkodobý efekt, tak mi prosím vás povedzte. Dobrá správa je, že teraz, práve včera sme završili ďalší deal a splnili sme 66% ročný rast. Za posledné 2 mesiace sme hitli target 250%, že máme na polka predzarobené a ľudia sú stále rovnako zapojení a nadšení, práve že ich je relatívne málo. Takže ľudia sa z toho teší, ale vrátim sa ešte na tento slajdík.
100% príde ďalší DHL, ten nový 8. Vôbec neviem, čo to je, neviem, či bude zajtra, alebo o pol roka, alebo o 2. Proste je to zákon. Vždy sa ide hore, dole neexistuje, že je dobre, je urobené. Inak by the way, že vždy, keď počujú, že veď funguje dobre, tak to je ten moment, keď sa začnete obzerať, pretože určite tam niečo je, čo nefunguje, iba to nevidíte. Takže, čo by som poradil svojmu budúcemu ja? A zaujímavé, že reklama industrie je super inkubátor produktov, strašne dôležité mať technologickú capability, keď chcete robiť nejakú technologickú vec. Keď nie, tak to kúpiť externé a mať partnera, ktorý sa v tom dobre vyzná. Bolestivo zistíme, dobro na vlne sa brutálne rýchlo rastie, takže hľadajte vašu vlnu, ktorá sú všelijaké AI a tak ďalej, to znamená, že podľa mňa tam niečo je. A ja ju kýdať nebudem, ja už som Alfred a mám tam dosť roboty. Full focus. Všetko trvá dlhšie. Proste, ale podľa pohľadu mám pocit, že všetci si tým už zažili a zákon zachovania energie funguje. Ďakujem.